Takže ty by si sa chcel naučiť programovať, hej? Hľadaš nejakého človeka, ktorý by ti to vysvetlil ešte k tomu po slovensky. Hľadaš človeka, ktorý by to vysvetlil aj na väčších príkladoch a nielen ukázal, ako funguje daná vec do pár minút. Ja som mal s týmto vždy problém, keď som sa učil programovať. Vždy som našiel video, ako daná problematika iba funguje, ale nikdy to neukázal na nejakom reálnom využití, ako napríklad metóda. Tu je metóda a takto to funguje dobre. Ale nemal som tie príklady. Ja ti to aj ukážem na reálnych príkladoch, ako to funguje, ako to použiť pri nejakom programe. Keď sa chceš začať učiť so mňou, nemusíš sa báť, že ešte nič nevieš. Začnem všetko preberať úplne od základov, aby si všetkému chápal, aby to nadväzovalo nad seba. Nemusíš mať žiadne predošlé skúsenosti s programovaním. Ľudia, ktorí už nejaké skúsenosti majú, tak si môžu pozrieť iba určité problematiky, ktorým ešte nerozumejú. Videá budú rozdelené podľa problematiky. Ak som študent, alebo dokonca programátor, ktorý teraz zabudol ako náhle programovať s array listom, čo by sa ti nemohlo stať, tak si pozriem iba video o array listoch a video by malo slúžiť ako perfektná ukážka pracovania so spomínaným array listom. Tento kanál môžeš brať ako kurz, ktorý je ešte k tomu po slovensky. Keď budete mať záujem, neskôr môžem prejsť aj na C# alebo na tvorbu web stránok. Ak som ťa zaujal, tak klikni na moje ďalšie video, budem rád za tvoj like a odber. Zatiaľ ahoj.